tak jedna vec je ten gólik, ktorý by si asi chcel tak možno radšej osláviť nejakým víťazstvom, ale vlastne ako hodnotíš ten zápas, tie pocity musia byť zmiešané. Tie pocity sú naozaj zmiešané, lebo dovolím si tvrdiť, že sme dneska boli lepšie ako Žilina, aj napriek červenej karte, ale na to sa futbal nehrá dneska, hej. Musíme to zlomiť na svoju stranu, musíme to ešte viac spraviť, aby sme tie zápasy dokázali zvládať. Ale som dneska hrdý na fakt, že sme proste makali, jazdili a to musíme ešte, to viac to musíme ešte v ďalšom zápase, aby sme to proste zlomili na svoju stranu. Možno k tomu, k tvojmu gólu, predsa len bol to taký ten impuls a moment, ktorý to tak naštartoval, ale napokon nepoťahli ste to do bodíku, ale ako si vnímal ten svoj gól? Vnímal som to tak, že sme išli za tým, aby to tam nejako proste hoci ako padlo, podarilo sa to a išli sme za tým, že v podstate sme nemali čo stratiť, hej, červená karta a chceli sme dať ešte jeden, bohužiaľ sa to nepodarilo. Dobre, ďakujem. Dovolím si tvrdiť, že až by na konci sme premenili jednu z tých pološancí, tak by sme možno siahali ešte aj na víťazstvo. Lukáš, pri tom tvojom nešťastnom góle tam Trnovský asi zle vyboxoval, ty si nečakal, že vlastne tá lopta prepadne, alebo čo tam bolo? Ale ja neviem, či sa aj Trnov aj dotkol, ja som na chvíľku stratil, ešte aj vietor mi ju trošku sfúkol a ja som mi trafil vlastne štoplámi a dopadlo to, jak to dopadlo. Celkovo paradoxne to vylúčenie Ľuba vás nakoplo, práve že do tej 57 minúty ste aspoň mali okrem tej tyčky takú šancu, ale potom ste ožili. No pocit, že sme potom tomu ako keby, že uverili, že môžeme s tým zápasom niečo spraviť. Kebyže to snáď všetko opadlo a sme si to s nimi išli rozdať. Škoda, no. Mrzí ma to veľmi, ale ja som veľmi hrdý na chalanov na celú všetko. Luky, základná časť je za vami, posledné miesto, asi nespokojnosť určite. Určite nespokojnosť, ale verím tomu a aj si myslím, že sa máme o čo odraziť, hlavne od toho druhého polčasu. Sa ten zápas nehodnotí nejako náročne, tie tri predchádzajúce boli určite z našej strany horšie a logicky aj to hodnotenie bolo ťažšie. Myslím si, že dnešný zápas sme samozrejme najpodstatnejšie je i faktor, že sme nezvládli výsledkovo na druhej strane s mnohými vecami počas celého zápasu. Som bol spokojný a bolo tam zlepšenie oproti prvým trom kolám a dokonca to, ako mužstvo zareagovalo po tej červenej karte, na to som až doslova hrdý, pretože sme sa dokážali zdvihnúť z ťažkej situácie a nakoniec sme ešte siahali po vode. Výsledok je taký, že ho znovu nemáme, ale myslím si, že tá krivka je našej výkonnosti je stúpajúca. A dnes som presvedčený o tom, že to bol náš určite najlepší výkon proti asi najkvalitnejšiemu súperovi. Bohužiaľ výsledok je z toho znovu bez bodov, ale tých kôl je ešte dostatok a myslím si, že ak chalani dokážu nadviazať na dnešný výkon a hlavne na dnešné nastavenie, tak je tam veľká šanca, že by sme to mali zvládnuť.